Stropný systém Porfix sa využíva hlavne v občianskej a bytovej výstavbe. Pozostáva zo stropných nosníkov, stropných vložiek, sieťoviny a betónovej zálievky. So stropnými nosníkmi a stropnými vložkami manipulujeme opatrne, pretože prípadné poškodenia môžu mať negatívny vplyv na statiku stropnej konštrukcie. Stropné nosníky môžeme ukladať priamo na múrivo s dĺžkou uloženia 150 respektíve 200 mm v závislosti od pevnostnej triedy múriva. Nosníky ukladáme pomocou mechanizmov alebo ručne v module 600 mm podľa kladačského výkresu stropu, ktorý vám bezplatne navrhnú v Porfixe. Uložené stropné nosníky podoprieme montážnymi podperami vo vzdialenosti maximálne 1600 mm tak, aby v strede nosníka vzniklo prevýšenie, až kým sa nezačnú dvíhať konce nosníka. Stropné vložky ukladáme na pripravené nosníky v kolmom smere až po montáži podpier. Stropné vložky krajného poľa môžeme ukladať aj jednou stranou na múrivo a druhou na stropný nosník. Po uložení všetkých stropných vložiek obmurujeme strop priečkovkami Porfix v kombinácii s tepelnou izoláciou. Na uložené stropné vložky položíme priečnú konštrukčnú výstuž, ktorú upevníme betonárskym drôtom k pozdĺžným prútom nosníka. Stropné vložky dôkladne navlhčíme vodou a môžeme začať s betonážou. Betón na zalievanie medzier medzi stropnými vložkami a betónovú dosku s hrúbkou 50 mm musíme zaliať v jednej vrstve. Podpery pod nosníkmi môžeme odstrániť až po dostatočnom vytvrdnutí betónu. Pokiaľ sa používa systém Porfix aj na stropné konštrukcie, tak má to výhodu, čo sa týka rýchlosti stavby, pretože sa nemusia robiť už dneska vence pod nosníky. S tým máme veľmi dobré skúsenosti, pretože sa dá pekne vyskladať celá dispozícia